Vitajte. V dnešnom videu si ukážeme top 16 zvierat s najsilnejším hryzom. Priemerná sila ľudského hryzu je 162 PSI alebo 11 barov, čo nám napríklad umožňuje rozdrviť tvrdý obal na pistácii. Nuž, oproti tým najväčším predátorom, ba dokonca aj korytnačke či pirani, je to naozaj iba smiešná hodnota. 16. miesto. Vlk sivý 27 barov. Fungujú vo svorkách, aj keď tí najsilnejší jedinci dokážu žiť aj o samote. Ich zuby sú veľké a dobre prispôsobené na lovenie a trhanie koristi. 15. miesto. Piraňa 32 barov. Považuje sa za najagresívnejšiu rybu na svete. Ukázalo sa, že uhryznutie čiernou piraňou je o mnoho silnejšie ako uhryznutie inej ryby jej veľkosti. Vedci navyše zistili, že jej hryz je taký silný, že napríklad v porovnaní s aligátorom, ktorý by bol rovnakej veľkosti, je až trikrát silnejší. 14. miesto. Anglický mastiff 38 barov. Napriek tomu, že sú tieto psi veľmi láskaví a pokojní, sú taktiež vhodní do rodiny s deťmi, tak ich hryz je veľmi silný a nechceli by ste si takéhoto psa znepriateliť. 13. miesto. Lev 45 barov. Kráľ zvierat je zas na prvom mieste medzi mačkovitými šelmami, čo sa týka výšky. Sú spoločenskými tvormi a lovia vo svorkách. Svojimi silnými nohami a silnými čeľusťami dokážu zabíjať aj veľké zvieratá. 12. miesto. Puma 50 barov. Pumy lovia rôzne zvieratá, od veveričiek a králikov až po diviaky a losov. Zvyčajne útočia na stredne veľké zvieratá, akými sú jelene alebo horské ovce. 11. miesto. Kajmanka supia 69 barov. Zaujímavé je, že sa v tomto rebríčku objavila aj korytnačka, no ešte viac vás prekvapí fakt, že nemá zuby. No napriek tomu dokáže uhryznúť takou silou, že vám odhryzne prst či prehryzne celý ananás za zlomok sekundy. 10. miesto. Bengalský tiger 72 barov. Tieto šelmy žijú na indickom subkontinente. Zo všetkých mačkovitých šeliem majú práve oni najdlhšie zuby. 7,5 až 10 cm. Sú to silní lovci a prejdú mnoho kilometrov za svojou korisťou. Hladný tiger zje aj 27 kg potravy za noc. 9. miesto. Hyena 76 barov. Hyena váži nie viac ako 60 kg, no napriek tomu má silnú papulu. Hyeny sú pomerne dobrí lovci a dokážu bežať rýchlosťou až 60 km za hodinu. Ulovia napríklad aj antilopy, bivolov alebo aj malé žirafy. 8. miesto. Medveď grizzly 80 barov. Tento medveď je známy svojou silou a veľkosťou. Hmotnosť tohto druhu sa pohybuje niekde okolo 700 kg a zaujímavé je, že dokáže zraziť losa jediným úderom laby. 7. miesto. Polárny medveď 82 barov. Ľadový medveď je jedným z najväčších predátorov a môže dorásť do dĺžky 3 metrov, a to pri váhe 1 tony. Na rozdiel od väčšiny medveďov, ktoré sa živia najmä rastlinami, sú ľadové medvede celkom veľkí milovníci mäsa. Ich silné čeluste sú potrebné pre severné podnebie, aby sa dokázali vyrovnať sa s jedlom, ktoré v danej oblasti nájdú. 6. miesto. Gorila 89 barov. Gorily nejedia iba banány, ale jedia tiež orechy, žujú tvrdé výhonky, kôru a hľuzy. Našťastie, pre väčšinu ďalších zvierat žijúcich v ich okolí sú to hlavne vegetariáni. Ale na ochranu svojej skupiny dokážu použiť nielen svoje silné ruky, ale aj silné čeluste. 5. miesto. Jaguár 103 barov. Na rozdiel od ostatných veľkých mačkovitých šeliem je jaguár skúseným plavcom a loví ryby či korytnačky. Je tiež skvelým lovcom napríklad jeleňov alebo kráv, ktoré vďaka silným čelustiam dokáže ľahko usmrtiť. 4. miesto. Hroch 124 barov. Nie všetci si uvedomujú, že hroch je jedno z najnebezpečnejších zvierat v Afrike a je tiež dosť agresívny. Jeho jediné uhryznutie dokáže zabiť leva či krokodíla.
melón rozdrvia s rovnakou ľahkosťou, ako keď človek prehryzne hrozno. Tretie miesto. Aligátor severoamerický 146 barov. Tieto druhy žijú vo voľnej prírode v juhovýchodných oblastiach USA, väčšinou na Floride a v Louisiane, kde prebývajú v riekach, jazerách či močiaroch. Priemerný samec je dlhý asi 3,5 metra a môže vážiť približne 450 kg. Tieto plazy sú tak skutočne dosť veľké na to, aby napadli človeka, ale radšej jedia ryby a korytnačky. Druhé miesto. Krokodil morský, 255 barov. Gregory Erickson uskutočnil 10-ročnú štúdiu, počas ktorej meral silu čelustí 23 druhov krokodílov. Najsilnejší hryz bol zaznamenaný u krokodíla morského. Najväčšie jedince tohto druhu dorastajú do 7 metrov a vážia až 2 tony, takže sila ich hryzu taktiež závisí aj od veľkosti daného krokodíla. Prvé miesto. Žralok modrý, 276 barov. V roku 2008 tým austrálskych vedcov použil počítačové simulácie založené na röntgenových snímkach lebiek žralokov a zistil, že tento druh žraloka dokáže hrýsť neuveriteľnou silou. Avšak je potrebné dodať, že sila hryzu závisí aj od veľkosti konkrétneho žraloka. A sme na konci tohto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšej časti